Zamýšľali ste sa niekedy nad tým, či je vôbec správne hovoriť o vyvažovaní práce a života, ako by to boli dve úplne oddelené veci. Nemali by sme skôr hovoriť o vyvažovaní života ako celku, kde práca je jeho úplne prirodzenou súčasťou. To je dobrá otázka, áno. Lebo priznajme si, mentálne vypnúť po práci, to vie byť teda riadne náročné. Hlavne pri tej duševnej činnosti, že? Určite. Tam tá hlava pracuje stále. Práca nám dáva veľa, no môže si aj veľa vziať. Takže dnes sa na to pozrieme trošku hlbšie, ako tú prácu lepšie začleniť do života, aby bol plnohodnotný a prečo sú oddych, vzťahy a tá radosť z toho, čo robíme, také dôležité. Ten koncept integrácie, to je naozaj kľúčové slovo, pretože práca to predsa nie je len o nejakých tabuľkách a termínoch, však sú to aj ľudia, vzťahy. Presne. A ten spoločenský život, mimo kancelárie, ten je nesmierne dôležitý. Kedysi bolo možno bežnejšie len tak si po práci niekam sadnúť. Áno, áno. Dnes to môžu byť skôr spoločné obedy, možno menej často, ale stále je to podstatné pre tú atmosféru. A veľa asi závisí aj od firemnej kultúry, však. Niekde to aktívne podporujú, inde, skôr brzdia. Určite. Pritom tie neformálne momenty, či už pri káve, alebo kedy si pamätáte pri tej povestnej cigaretke, môžu byť prekvapivo produktívne. Tam sa toho veľa vyrieši. Ale čo ak niekoho tá práca naozaj baví? Stane sa mu koníčkom? Je tam potom vôbec čo vyvažovať? To je skvelá otázka naozaj. Aj keď práca človeka naplňa, aj tak si myslím, že stále platí, že pre dlhodobú udržateľnosť, potrebujeme istý rytmus. Rytmus. Kľúčom je striedanie aktivít. Tú psychickú záťaž vykompenzovať fyzickou a naopak. A vedome si do dňa plánovať také tie momenty radosti. Nech sú akokoľvek malé. Takže aj keď ma práca baví, potrebujem si naplánovať aj niečo iné. Jednoznačne. Pozrite, šťastnejší sú skutočne ľudia, ktorých práca baví, to vidíme často pri slobodných povolaniach napríklad. Ale aj tí najvášnivejší potrebujú oddych. Bez neho výkonnosť klesá, to je proste fakt. Dlhodobo to nejde. Zaujímavé je, ako sa na to pozerali kedysi ekonómovia. Že cieľom práce je vlastne získať viac voľného času. Áno, to bol taký pohľad. Dnes to asi vnímame komplexnejšie, že? Práca ako tvorba hodnôt, sebarealizácia. Presne tak. A prináša aj dôležité emočné bonusy. Ten pocit zadostučenia. Inžinier vidí postavený most. Lekár vidí uzdraveného pacienta. Áno, ten výsledok. A tieto pocity úspechu a zmyslu tie dobré vedome prenášať aj domov, do súkromia, do rodiny. Kedysi, viete, ten model gazdu, ktorý pracoval a žil uprostred rodiny, to bol vlastne veľmi integrovaný model. Áno, ten historický posun je fascinujúci. Spomína sa to aj u Machiavelliho, že Rimania pôvodne nemali profesionálnych vojakov. Boli to bežní ľudia, roľníci, remeselníci, ktorí vymenili náradie za meč, keď bolo treba. A až neskôr vlastne vznikol ten žoldnier, profesionál, ktorý pracuje ďaleko od domova, od rodiny. Alebo ten známy príklad z Portugalska, áno, kde ľudia údajne odmietli pracovať cez víkendy pre nejaký korporát, lebo víkend jednoducho patrí rodine. To je prejav takej hrdosti a jasných hodnôt. Čo ma privádza k tomu, že dnes firmy niekedy dokonca najímajú psychológov, aby zamestnancom pomohli, s hodnotami. Fakt? Áno. A človek sa až pýta, prečo tieto základy, tieto usmernenia nedostávame skôr napríklad v rodine. To je pravda. Samozrejme, na druhej strane, mladí ľudia si niekedy musia tú svoju cestu a zmysel nájsť sami. Ale späť k práci je súčasťou života, ale tie hranice sú nevyhnutné. Ak niekto pracuje pravidelne 12-14 hodín denne, tak riskuje vyhorenie a vážne zdravotné problémy, najmä psychické, ak ide o duševnú prácu. Súhlasím. Aj keď asi všetci poznáme také tie životné fázy, štart kariéry, nejaký veľký projekt, kedy tá práca dočasne zaberie viac miesta. Jasne, to sa stáva. Možno to dôležitejšie je potom nemať nejaké neprimerané finančné záväzky, pôžičky a podobne, aby nás to nenútilo v takomto šialenom tempe zotrvávať a stať sa doslova otrokom práce? Presne tak. Ten vyvážený život, alebo teda integrovaný život, potrebuje pevné vnútorné nastavenie hodnôt. Vedome venovať čas koníčkom, vzťahom, rodine, športu, aj sebe samému, možno nejakému duchovnému rozvoju, alebo len obyčajnému oddychu, wellnessu. Proste kultúra života.
Ako ten Baťa, že 8-8-8. Áno, Tomáš Baťa to kedysi takto zjednodušil na tých známych 8-8-8. 8 hodín práca, 8 hodín osobný život a oddych, 8 hodín spánok. Pointa asi nie je v tých presných číslach. Jasné. Ale v tom princípe. V tej vedomej štruktúre dňa. Hranica medzi prácou a životom vlastne nie je taká ostrá. Pripomína mi to ten citát Konfucia: vyber si prácu, ktorá ťa baví a nebudeš musieť pracovať ani jeden deň v živote. To je krásna myšlienka, ale znamená to potom, že už oddych netreba? Práve naopak. Myslím si, že ak pracujeme profesionálne, máme aj profesionálne oddychovať. Profesionálne oddychovať, to sa mi páči. Áno. Dokonca aj štandardy projektového manažmentu, napríklad IPMA, zdôrazňujú sebaovládanie. Ak pracuješ priveľa, je znakom profesionality vedieť sa ovládnuť a ísť domov. Zaujímavé. Je to trochu ako pri vodičoch kamionov a ich tachografoch, ktoré im strážia tie povinné prestávky. Aj naša myseľ a telo potrebujú pravidelný oddych. Počas práce, aj po nej. Niekedy sa hovorí aj o takom týždennom rytme. Snažiť sa nájsť rovnováhu v rámci týždňa medzi prácou, časom pre seba a časom pre rodinu či blízkych. Áno, princíp je vlastne podobný. Takže ak by som to mal zhrnúť, povedal by som, že práca nie je nejaký oddelený nepriateľ života. Je jeho súčasťou. A tá skutočná rovnováha nespočíva v ich striktom oddelení, ale v zmysluplnej integrácii. V pestovaní všetkých dôležitých oblastí práce, oddychu, vzťahov, osobného rastu a v stanovení jasných hraníc, aby sme sa nepreťažili. Nás počúva, ak sa zamyslíme nad tou Baťovou štruktúrou 8-8-8 alebo nad tou týždennou rovnováhou práca, ja, rodina, akú jednu drobnú konkrétnu zmenu by bolo možné spraviť už tento týždeň, aby sme sa posunuli k tej lepšej integrácii týchto sfér, namiesto toho, aby sme ich len tak, oddelovali.